Pokémon karty sú znova in a už to nie je len hobby pre deti. Niektoré karty stoja stovky, ba až tisíce eur. Ako začať zbierať Pokémonov v roku 2026, aby to nezrujnovalo tvoju peňaženku a vybudoval si kvalitné hobby? To si ukážeme v dnešnom videu. Čau, ja som Samo a vítam ťa pri mojom novom Pokémonovom videu, v ktorom si ukážeme, ako začať zbierať Pokémonov od úplnej nuly, bez nejakých úplných zbytočných výdavkov, bez chaosu a hlavne tak, aby ťa to bavilo. Samo, a čo to tí Pokémoni vlastne sú, keď sa o nich teraz toľko hovorí? Pokémoni vznikli v 96. Vytvorili ich Satoshi Tajiri v spolupráci s Nintendom ako videohru na Nintendo. Predstav si to takto, si vlastne trénerom a zbieraš kadejaké postavičky, kadejaké príšery, to sú vlastne tí Pokémoni, no a ty ich vlastne trénuješ. Každý z tých Pokémonov má iné schopnosti, iné vlastnosti, každý je iného typu, môže mať ohnivého, môže mať rastlinného, vodného Pokémona, dráčieho Pokémona. No a tieto ich vlastnosti využívaš na to, aby si bojoval proti iným Pokémonom, vieš si svojho Pokémona vyvíjať na vyššie štádia, no a proste je to taká zábavka, taká hra na Nintendo. Pokémon teda tento rok oslavuje 30. výročie, no a už dávno to nie je len videohra, sú to seriály, sú to filmy, sú to videohry, hry do telefónov. Je to napríklad kadejaký merch Pokémonov. No a v neposlednom rade Pokémon kartičky. To všetko je to, čo definuje Pokémonov to, ako ich poznáme dnes. Poďme si teda povedať, prečo zbierať Pokémon kartičky. Za prvé to môže byť nostalgia, návrat do detstva, kedy si s kamošmi zbieral kartičky, nosil ich plné vrecká. No a chceš si takýmto spôsobom zaspomínať na tie staré dobré časy, kedy ťa kamarát okradol o taký stack Pokémonov. Dodnes si mi ich nevrátil, Adrian, ja si ťa pamätám. V druhom rade je to zábava. Či už chceš hrať Pokémonov ako kartovú hru, pretože to vlastne Pokémoni sú kartová hra, ktorú vieš hrať proti iným hráčom na základe toho istého princípu, ktorý sme si vysvetlili pri videohrách, alebo len chceš zbierať kartičky, pekné lesklé kartičky, mať do zbierky, je to proste hobby. No a v neposlednom rade môžeš mať Pokémonov ako investíciu. Tu treba dávať veľký pozor a mohli by sme to rozoberať do väčšej hĺbky, ale tam sa dostať nechceme, pretože už musíš byť trošička zbehlejší v tom, že do čoho sa oplatí investovať, do čoho sa investovať neoplatí, ktoré sety pôjdu hore, ktoré sety nepôjdu hore a skôr je to taká špekulácia, také meh, ak to chceš, môžeš sa do toho zažrať. Vie ti to priniesť peniaze, ale nie je to nejaký zaručený úspech a nie sú to kvadrimilióny eur, ako si všetci v roku 2026 predstavujú. Čo teda vlastne z tých Pokémonov chceme zbierať? Poďme sa na to pozrieť úplne od základu a poďme si rozobrať anatómiu kartičky. Vyťahnem si z albumu ktorúkoľvek úplne náhodnú kartu, ktorú mám v slíve, dajme tomu, že moju najobľúbenejšiu, úplnou náhodou moju najobľúbenejšiu, je to táto krásna Rayquaza. Keď sa na tú kartičku pozrieš, tak dole buď v ľavom alebo v pravom rohu máš označenie karty, číslo karty, no a keď sa pozrieš na tú kartičku, tak z diaľky vidíš, že je tam nejaký Pokémon, je tam jeho meno, je tam nejaký tréner nakreslený, nie na všetkých, ale je. A čo teda zbierať? Ten symbol dole, ktorý sme si ukázali, to je séria karty. Čiže Pokémoni ti postupne vychádzajú v nejakých sériách, v nejakých kolekciách. Hej, máš napríklad Ascended Heroes, alebo sme si otvárali spolu ten Phasbantal Flames na video. To sú série. Čiže ak chceš, môžeš zbierať tieto série a je to taký najčastejší spôsob, ktorý ako vidíš robím aj ja, zbieram si ich takto do albumov. Keď si není nejakým fanúšikom sérií a nechceš mať z každej série každú kartu vyzbieranú, môžeš proste zbierať len jedného daného Pokémona. Ako vravím, je XY kolekcií, v ktorých sa napríklad aj takáto Rayquaza nachádza, len v iných variáciách, s inými útokmi, s inými životmi. No a môžeš zbierať Pokémonov vlastne aj takýmto spôsobom. Ďalej môžeš zbierať rôzne jazykové variácie, pretože Pokémon není len v angličtine, máš ho aj v čínštine, japonštine, francúzštine, takisto ho máš aj v nemčine, určite tam aj nejaký iný ďalší jazyk, v ktorom môžeš Pokémonov zbierať. Takže môžeš, dajme tomu, rovnakú kartu hľadať v rôznych iných jazykových variáciách a zbierať to aj takýmto spôsobom. Takisto môžeš zbierať Pokémonov aj podľa ilustrátorov, pretože každú tú ilustráciu vytvoril iný ilustrátor, alebo teda je niekoľko ilustrátorov, ktorí tvoria karty a ty si môžeš vybrať konkrétneho ilustrátora, od ktorého by si chcel zbierať tie karty, od ktorého sa ti najviac páčia. Aj to je cesta, ktorou môžeš zbierať Pokémonov. Ale vráťme sa späť k zbieraniu Pokémonov po sériách. Je to jeden z tých najčastejších spôsobov, ako zbierať Pokémonov. To, keď sa ti podarí vyzbierať všetkých Pokémonov zo série, tomu sa hovorí master set, alebo že si vymastroval celý set. Znamená to, že si vyzbieral všetky tie číselka, ktoré idú v poradí od jednotky, dajme tomu po 197. Ale tu prichádza jedno veľké ale. Napríklad tu teraz máme set Scarlet and Violet. V základnej rade je 198 kariet. Ale tu prichádza to ale. Tam to
nekončí. Tie vzácne karty, kvôli ktorým všetci odpadávajú teraz z Pokémonov, nasledujú až za tým číslom. Ide o rôzne illustration arty, alebo secret rare karty, dúhové karty, zlaté karty, no na všetko, čo si len spomenieš, to je za týmto číslom. Sú to takisto normálne herné karty, len majú nejakú krásnu, peknú ilustráciu. Či už ide o nejaké základné EX karty, alebo úplne základné Pokémon karty, až po tie, ktoré majú nejaké väčšie meno a sú same o sebe drahé, a ešte k tomu pridáš tú ich hodnotu, že majú nejakú full artovú variáciu. Full art znamená, že máš cez celú kartu ilustráciu, že full art, celé umenie v preklade. A keď máš nejakého vzácneho Pokémona s dobrými útokmi a navyše má ešte aj peknú full artovú variáciu, tak je to win-win a to sú presne tie karty, pre ktoré sa oplatí zbierať Pokémonov. Čiže to bolo v skratke zberateľstvo jednotlivých kariet. Čo však ďalej zberatelia Pokémonov zbierajú? Sú to zabalené produkty, tzv. Sealed produkty. Hej, sealed v preklade z angličtiny zabalený. Ide o originál Pokémon produkty, napríklad ako je toto ETBčko, vysvetlíme si za chvíľu, ktoré majú od výroby ešte nerozbalený obal, hej, máme jeden, máme druhý zabalený, no a vedia nabrať na nejakej hodnote. Konkrétne tu máme teraz tento Ascendant Heroes, ktorý si rozbalovať určite nebudem, ale odložím si ho do kolekcie, ktorú začínam. Hej, vidíš, mám tu jeden produkt, mám tu druhý produkt. Aj toto je spôsob, ktorým vieš zbierať Pokémon karty. Prečo sa takýmto spôsobom zbierajú karty? Poväčšinou je to investične, ale keď si zberateľ Pokémonov, tak vieš si dať do kolekcie aj nejakú takúto krabičku a vie ti to spestriť, dajme tomu poličku. Je to tiež proste jeden zo spôsobov, akým sa dajú zbierať Pokémon karty. Aké zabalené produkty teda zbierať? Najbežnejším je asi toto ETBčko a je to taká zlatá stredná cesta. ETBčko je Elite Trainer Box, čiže to znamená to, že máš tam väčšinu vecí na to, aby si mohol začať hrať Pokémonov. Máš tam kocky, máš tam žetón, máš tam veľa energií, no a máš tam niekoľko booster packov, ktoré môžeš rozpaliť a z ktorých si môžeš vyťahnuť nejakých zaujímavých Pokémonov. Nielen do kolekcie, ale aj do hry. Takisto v tom ETBčku máš aj slívy. Slívy sú také obaly na karty, čiže ak ti nejaká pekná zaujímavá karta hneď padne, vieš si ju do toho slívu schovať a takým spôsobom si vlastne ochrániť kartu. Ďalej potom môžeš zbierať booster boxy, ktorých je napríklad 36 balíčkov, v niektorých viac, v niektorých menej. No a vlastne tie majú najväčšiu hodnotu a sú najväčší prepal na cene, preto ich zbierajú hlavne skúsení investori. Absolútne vôbec to neodporúčam na začiatok kupovať si zbytočný booster box, pretože keď o Pokémonoch veľa nevieš a kúpiš si predražený booster box za niekoľko stoviek eur, môže byť viac sklamaný a môže ťa to dosť odradiť od toho, aby si zbieral ďalej Pokémonov. Ako vravím, skúsení investori vedia už, ktorý booster box si kúpiť, vedia prečo ho kupujú, vedia, že ho nebudú rozbalovať alebo vedia, že ho budú rozbalovať. Ak by si mal záujem o takéto video, v ktorom by sme si rozobrali, ktorých Pokémonov zbierať a ktorých Pokémonov nezbierať, tak mi napíš do komentu a môžeme sa pozrieť aj na to niekedy v budúcnosti. No a keďže som vravel, že ETBčko je zlatá stredná cesta, tak čo je tá najlacnejšia? Takzvané booster packy alebo booster balíčky. No a je to jeden balíček Pokémonov, v ktorom máš 9 kariet plus 1 energiu, čiže 10 kariet plus taký QR kód na hranie online hry. No a je to vlastne taká rýchla dopamínová infúzia, ktorú si rýchlo odbalíš, není taká drahá, stojí ako ktorý balíček, niektoré sú drahšie, niektoré lacnejšie. Samozrejme zo starých kolekcií Pokémon balíky budú strašne prestrelené cenovo, no ale z tých nových kolekcií vieš si zohnať za 5, 6, 7, 8, 9 eur jeden balíček a vieš si odbaliť nejakú peknú Pokémon kartu. Tiež môžeš zbierať tie balíčky zabalené, čiže je to tiež nejaký spôsob zbierania tých Pokémonov. A tí ľudia, ktorí zbierali Pokémonov 30 rokov dozadu a odložili si tieto jednotlivé Pokémon balíčky, tak sú dneska strašne závodov, lebo ich predávajú za prestrelené ceny, no a my si ich kupujeme, pretože chceme starých Pokémonov, pretože tam boli iné bangre, ako tento Charizard. Čiže zabalené produkty v skratke môžu naraz na hodnote, nemusia, ale má ich skôr ako taký backup alebo nejaký pekný box do zbierky do kolekcie. Čo teda kúpiť na ten začiatok, aby si odštartoval svoju Pokémon kolektorskú kariéru na maximum a nezrujnovalo to tvoju peňaženku? Ja navrhujem takéto ETBčko. Pýtaš sa prečo? Ako sme si povedali skorej, máš tam balíčky, čiže si vieš otvoriť Pokémonov. Keby sa troška posnažíš a kúpiš si nejakých Pokémonov z internetu, tým myslím jednotlivé karty buď z Card Marketu alebo z Vintedu, môžeš Pokémonov aj hrať. Takisto tam máš rovno slívy, čiže si vieš karty pekne vložiť do slívov a máš ich rovno ochránené. Ako druhú vec, ktorú by som si hneď kúpil, je nejaký takýto album. Nemusíš mať hneď na začiatok zipsovací Vault X album za niekoľko desiatok eur, úplne ti na začiatok stačí
a niečo takéto. Ja ho mám od roku 1931, ešte môj dedo bol vo vojenskom oddeli. Hej, chápeš, je starý proste, ale stále slúži tak ako má. Mám v ňom uložené karty v slívoch, no a je to úplne super ochrana. No a navyše mám ešte nostalgiu, že mám starý album. Hej, čiže album. Niečo, kde si poukladáš svoje karty v slívoch. Ja som sa k Pokémonom dostal ešte ako decko, kedy sme zbierali Pokémonov štýlom, že sme ich nosili po vreckách, kade ako pogumičkované. Kto mal väčšiu kopu vo vrecku alebo v igelitovom sáčku, tak ten bol väčší frajer. Všetky karty boli špinavé alebo ošúchané alebo obité. Keby sa vtedy o tie karty dobre starám a nechám si ich v dobrom stave odložené dodnes, tak verím tomu, že by som si s niektorými z tých kúskov mohol zaplatiť aj nový byt. Miesto toho mi zostalo len veľmi malé zlomkové množstvo niektorých kariet, ktoré som vtedy zbieral, no a ich suma sa vyšplhá na najvyš na niekoľko stoviek eur. No a k tejto mojej kolekcii som začal zbierať Pokémonov pred pár rokmi aj ako dospelák. Avšak tentokrát som to začal robiť poriadne. Dal som tomu systém, dali sme tomu pravidlá, no a vybudoval som si z toho dlhodobé hobby. No a kto vie, možno keď moje deti raz nájdu moje albumy, tak si budú môcť dovoliť kúpiť ten bidony. To cio? Nezabúdajte, robte čo vás baví, ja točím videá o tom, ako zbierať Pokémonov v roku 2026. Čaute.